Poriadne si tam daj hlavičku, bradu takto. Nestihla. Počkaj. Nedostala ani šancu. Ale ja tam si odkazujú, kde sú to tieto, tak? No. Dobre tu, hej. Už si stala ono si to samo. Tak ideme. Koľko to je? 3. Raz. Môžete. 2. 3. Aké dobré. Stačí. Ja som prvýkrát, ja som nedostala šľapka. Koľko? Ideme na to, hej? Koľko? 4. Hlavu riadne. No. Počkaj, to bude tu? Takto? Aha. Ja. Let's go! Zatočím si. 4. 2. Co vnúči? To sa bojím. Raz. 2. A ja tu sa to sypanie. Kristýnka, pozor na ten oný, lebo to sú Vajíčko. Počkaj. 4. To nedostaneš, Týka. Ja sa bojím. Nekrič hlavne. Jasné, že to sa... Neboj sa, ja si myslím, že nie. No. Raz. Kika. Poď ale toto čo sme. Veď ale ja furt dostávam na prvýkrát. Už 3-krát. Ja ešte 0-krát. Poďme sa trošku vyliť. Počkaj, Vypadáš ako tiger. Počkaj. Idej mi. To čo je láčko. Konečne, Katka. Ukáž sa. To je dosť tam. Milovaný si na rate. V finále. Šnále. A odkaj z toho okuliare. Aj s okuliarmi. No. Octi. Octi, no taj si tole. Kristýnka, dobre. Ja už som ti to nevratila. Mami, ocko. Tichučko. Raz. Nie, ocko. To nebolo